Prague Promotion uvádza. Haló, hľadáme nové talenty. Vedúci zajac. No, zajac? No, zajac! Kultúrny dom. Vchod pre zamestnancov. Kto si? Zajac! Nech sa páči, zajac. Kto si? Zajac! Zebra! Kto si? Korytnačka! Čože? Hlasnosť. Zajac! No počkaj! Hľadáme nové talenty. Scenár Kurianský Chajt, režia Kotenočkin, výtvarník Rusakov. Na slovenskom znení spolupracovali Ivan Podlesný, Dušan Kolár, Eva Pospíšilová, Roman Mihna a Pavel Skalický. Pre Prague Promotion v štúdiu Jupiter vyrobila Pulp Fiction v roku 2008. Začíname koncert. Teraz sa vám predstaví chór chlapčekov, zajačikov. Počkaj, zajačík! Balet! Thank you.
Zákaz fajčiť. Som ako kryha v oceáne, ktorá pláva v hmlistom ráne. Vôkol nikam nedovidím biele svetlo, biely sneh. Okolo mňa niekto blúdi, strašný pohľad na mňa mierí. Neviem, kto to vlastne môže byť, dravec alebo človek. Ale ja nestrácam nádej, zachrániť len sám sa môžem, iba sám si dnes pomôžem, snáď sa mi to podarí. A ja som taký chladný, ako kryha v oceáne, a ty si taký chudnučký, ako v lete zmrzlina. No počkaj, zajac, kým zvečerí sa, veď ešte nie je jasné nič. A ja verím, že stretneme sa, do domu svojho mňa vpustíš, do domu svojho mňa vpustíš. Zajac! Do domu svojho ma vpustíš. No počkaj! Koniec.